Tak čaute ľudia, ja som u ďalšieho videa z Minecraftu a dneska budeme hrať Bedwarsy, takže môžeme ísť na to. A ak by ste chceli aj pokračovanie z Bedwarsov, tak určite nezabudnite dať like a odber. A my sa môžeme ísť spustiť. Dáme si solo, dáme si neviem koľko hier, lebo uvidíme podľa toho, ako dlho to bude trvať. A takže už nás to načíta. OK, takže načítal, dobre, vlastne toto nie sú Skywars, ja sa vždycky milím, proste vždycky po tej čestke, lebo viete ako je na Skywarsoch. OK, takže bloky, obstávame si posteľ, takto, hop a hop. Dobre, takže vezmeme si toto. Ešte ideme si kúpiť rýchlo armor nejaký, toto je leather armor, OK. A ešte nejaké bloky, či by nám nezvýšili, takže môžem ísť. Nechcem to kúpiť. OK, mám 40 blokov. Meč dám semka, to dám semka, to semka. OK, tento meč sa ťa odložím sem a chcela by som... Aha, už je tu nejaký typek. Oh no, kde je? Asi máme po posteli, čo? Judaj. Mám postel, či mi ju zničil? No jasne, že mi ju zničil. No poď sem, kámo. No poď. Poď sem, či sa bojíš? Aha, bojíš sa, no poď sem. No poď sem, neboj sa. Chodíš takto stavať sa, no ty si ale beťár. A však ja mám nejaké, no ja si nakúpim bloky na teba, veď počkaj bro. Nebo stačí 20 blokov, no 302, to je luxus. Aha, on padol. Nie, nepadol. A to bude tak je zakampený. Ja myslím. Nie, on fakt asi padol, ale dobre, už je posledný traja. No, sice ja jediný nemám posteľ, čo nie je moc dobrá správa, ale čo už sa dá robiť, tak ja si idem rýchlo nakúpiť lepšie veci a strašne rýchlo ide táto hra. Mám pocit, takže... Tak, OK, takže... Vezmeme si luk a... Môžem si ísť to veci nakúpiť. OK. A... idem pušovať, takže... Tak. Ježiš, nie. OK, takže som padol, takže môžeme ísť ďalšiu hru. OK, takže pokračujeme, toto už je druhá hra, tak vezmeme si veci. OK, ustávam si posteľ. Tak. Ale rozmýšľam, že by som Bedwarsy možno hrával na highway, preto lebo neviem, či tam to bude byť také zábavnejšie trošku, ale ani Cubecraft není zlý, vôbec není zlý, práve že na Cubecrafte ma tiež veľa vecí baví. Ale neviem, no takže ja by som ešte možno, ešte bloky si to, no nemôžem, takže dobré, ale to dáme preč a idem pušovať, takže, ale budem aspoň diamanty získať, to by som mohol, joj. Toto takto, takto, to takto. Tak. Dobre, nezvýšili mi bloky, takže... Tak. Môžem si... Joj, aha.
ešte by sa mi hodilo, čo ja viem, 10 diamantov asi. No nie 10, vlastne 4 mi stačia, ale ja som možno sa aj tam dostať, len to asi už radšej počkám túto. To mi ale čakať nechce. Takže idem naspäť. A idem si bloky zobrať. Je tu posledný traja. Aha. A tu sme tu posledný traja a môj ľud vyzerá takto, no to je docela hamba, nevadí. Dá sa tu kúpiť niečo lepšie. Nejaký lepší armor. Nie toto, no a my si kúpim, armor sa to nedá kúpiť. Najlepšie 20 diamantov. Ty kokos, to ja neveľa 20 diamantov, ale to nevadí. To všetko strašne rýchlo. Leží more diamonds za 2 minúty a 5 sekúnd. Neviem. No uvidíme, keď to vyprší, dokým ma nezabijú, takže... Tak. Ja tu už mám 12, ale ešte by to potreboval na... Oh no. Nie, že som nepoznal toho Endermana. A už ma asi povie rašnú ten týpek, čo nebude moc dobre. Tak si kúpil som diameč. Už mi to je úplne jedno, že by sa mi to skôr vyhodilo, keby si nám snúka ten diamond generátor, ale ja to bude tento meč, tak si ho radšej kúpim. OK, a ešte budem potrebovať 20 diamantov armor. To už rovno nazbieram 20 diamantov, to už nebudem oné. Koľko je ich tu? 8, ešte budem potrebovať 12 a máme nakúpiť si tie armor a už potom by som šiel... tak to asi nie, lebo ten týpek mi to teraz vyžiera, no nevadí. Nie sú na strede diamanty, no sú len tam už ten žltý. OK, nevadí, ale táto hra vyzerá byť trochu dlhšia, takže dám ešte jednu a asi to už dneska bude stačiť, alebo dve, neviem koľko už točím, počkajte, pozriem koľko už točím. A táto hra už trvá ešte 4 minúty. Takže dokopy to už nejakých 6 minút cca, 7 na tá, joj. On má ale aký meč. Nie, že ma dačím zhodí, lebo to by nebolo moc dobre. Aha, on má takýto meč, no tak poď na mňa, bro. Ja mám diamond meč, tak poď. Možno sa bojí, ale ja, no. Ja si urobím diamond generátor, lebo tu ja sa bojím, že ma pôjde pušnúť a zničím postel, takže... Alebo to nie, to sa mi asi neoplatí, to sa mi neoplatí. To radšej si môžem ísť. Ale ešte si musím určite kúpiť bloky. A už to vypršalo to, že... To čo znamená Diamond Ray? No, toto už vypršalo, to čo znamená? Je to boostnuté, že to bude rýchlejšie akože? Tak 3 sekundy a potom to dá že TNT, to neviem čo bude robiť. No to je mega dobre toto. No poďme ešte párkrát, ak si kúpim ten Diamond Armor a... To už dá aspoň jednu výhru, lebo ešte nikdy som nedal v Bedwarsov výhru, no možno raz na highway mimo kamery, takže to nebolo taká poriadna výhra, ale tu si kúpim armor a... Ja počas nemôžem kúpiť Diamond Armor, ja si môžem kúpiť maximálne železný, aha. Nevadí, ale tak je to najlepší armor v hre, takže... Ale že som si určite mohol kúpiť nejaké enderperly a takéto veci. Pardon. No 10 jedna enderperla, to není moc dobre. A 32 goldov za zlaté jabko. OK. Čiže nemám 32 goldov. Už sa neoplatí asi zrýchlovať generátor. Ale srdiečka by som si možno na tých 10 diamondov zvýšil. Nepovedať koľko máme diamantov a podľa toho uvidíme. OK, ale ja asi si zvýšim toto, aby som si mohol kúpiť zlaté jablká, takže ja si dám, aby sa to rýchlejšie, oné. OK. No
mám a môžem ísť kúpiť tvoj, aby to bolo rýchlejšie a už som si tak mohol obstávať tú posteľ, že... Alebo tu si kúpiť, to čo robí? Neviem čo robí, ale tak nevadí. A môžem si kúpiť už veľa dreva, tak mám poriadne obstávanú tú posteľ. Ja strašne veľa goldov som utratil, ale... To som zle postavil, tento jeden blok. Takže obstávame si rýchlo postiel a asi už pôjde možno... Aj tie už poslední dvaja a tam ide do týpka. Teraz to bude už iba rýchlejšie klikal, ak som videl na také isté veci ako ja. Tak ja už asi sa môžem začať stavať, no nechcel by som padnúť, takže musím dávať veľký pozor. Ani zlaté jabko nemám ani nič. A už je tu, no poď. No poď, stavaj sa za mňou. Ja ti utečím, kámo. No poď. Ja ešte mám docela dosť blokov. Ja som takám padol, tak zdrhaj. Ja som padol do vody, aby som možno, kde má rýchle on posteľ. Akože nemôžem teraz moc stresovať, ale asi som už možno zničiť posteľ. Kebyže to TNT rain znamená, že proste zničia posteľ, to by bolo najlepšie. Lebo aj na highway to tak je, že proste za čas, keď už fakt dlho to trvá ten fight, tak proste sa dá, že sa zničia posteľa a zničia sa proste všetky posteľa a budú žrať iba proti sebe. Takže mohlo by to byť aj tu, bolo by to dobré, ale neviem, či to tu bude. Takže som neskúšal. No uvidíme, môžem sa ísť trošku vystavať vyššie. Takže idem pozrieť, kde je ten týpek. OK, on by mal byť kde asi tam vzadu. Nie, on je na mojom ostrove, není. Tak kam šiel? On je tam. No ja už nemám aj tak žiadne bloky, ja by som eventuálne potreboval ísť už asi dole si nakúpiť veľa blokov, lebo no takto ja... No poď. Na tú posilničiť, kam jedeš. Ustavia beťar, takže sa nestavia tiež. Mám niečo obranu posteľa, ale to už nevadí. No to už nevidím, trošku som to asi prehral, toto už nevidím moc dobre. Ale ešte to nejdem zdať preto, lebo možno... Alebo si potrebuje strašne veľa blokov kúpiť. Dobre. Čo? Iba 32, to je nejako málo. No nevadí, dobre, ale mám asi nejaké bloky. Takže v pohode a trošku obstávam ešte tú posteľ. Nejako je ešte, no dobre, už je, takže rýchlo zdrhať na haj. Posteľ je obstávaná, aj keď nie boh vie ako, ale lepšie ak nič. A hlavne bloky mám, takže môžem sa pozerať na to, hlavne tuto. On mi nezničí tú posteľ, tak to ani náhodou, bro. Ešte kamo, tak mi zničí tú posteľ, nezničí tvoju, bro. No, to sa nedostanem, ale... A čo by nie som teda tú vrchodnou k nemu dostať, aj keď to bude asi trošku dlhšie trvať, ale... Nie, ja som padol, oh no. Tak to ma skoro stálo život. Dobre, presne mi to vyšlo, tak asi ho nejdem úplne pušovať.
Tak už uvidíme. A deathmatch, tak presne deathmatch to znamená. To potrebujeme. Deathmatch to znamená to, že vlastne za všetky postiel za tie 4 minúty, takže tak a vlastne zatiaľ budem takto trošku pokempovávať. Neviem, kde ten typek je. To je strašne dlhý fight. No to bude, že mi, ak na mňa skočí zo zadu, tak to nebude moc dobré. OK. Oha. Keď mi zničil postel vlastne, hej, tak som si ešte raz všimol. No vlastne nie teraz, ale som trošku zabudol, že mi zničil postel. Takže... Už iba potrebujem ziť jeden typek a... Ale ja by som asi si šiel nakúpiť bloky, len... Ja bojím, že to nebude moc dobré. Ale bojím, že pôjde na mňa, by som možno počkal, no ja akože nemôžem moc čakať, lebo no, on mi zničil cestu priechodovú, takže... On to všetko ničil niekde. On ide na high, oh no. Nie som mŕtvy, že nie som ja mŕtvy. Holy. Že ma nevidí. Ja tu budem takto campiť, až dokým nebude ten deathmatch. Poď! Dobre. Mám ho. Jo, škoda, že už nebol ten deathmatch, kebyže je deathmatch, tak by som to už vyhral. Ale dobre. On zatiaľ, dokým sa spavnia toto všetko, tak si mám asi tak menšej čas nakúpiť bloky. Tak. To aj využijem a... Ja viem, že to bolo strašne slabské, no také, proste, že som sa zakempila, ale nebolo fakt iné riešenie. Ale tak dobre, zabil som ho, teraz som na to mega rád, len... Ja sa bojím, že to už nevyhrám asi. Už keď koľko ten teč má za 2 minúty. Ale ešte musím počkať. Jest 2 minúty už. No tak 2 minúty nie je ešte veľa, to už. Neviem, kde je ten typik, ale dobre, ja som ho zhodil, to je mega dobré. To všetko odpaluje všade. On tam pobehuje. Ale v pohode, no. Nedá sa zažiť toto drevo? Nedá, škoda. Tady som si robil drevené. No nie drevené veci, ale že by som si naťažil drevo, aby som mal bloky, nevadí. Od toho sa asi bude ťažko chodiť, ale furt kupovať bloky. Ale dobre, už za minútu 15 deathmatch, takže... A ničia obidve postel, no vlastne už iba jeho postel sa zničí a... Potom už budem tiež šanca, že to vyhráme. Fakt už som to veľmi chcel vyhrať. Tak budem dúfať, že to... Ešte tu všade sa hádžu, on je tieto na moju... No to je jedno. OK, takže ten týpek ja neviem, kde je, ale... Tady som ho tu pred chvíľou videl pobehovať, ale teď máš už 25 sekúnd. Ešte vám to hádže všade TNTčka na naše ostrovy, no to je jedno. Kámo, za 20 sekúnd je deathmatch, prosím, to už je dobré, to už je veľmi dobré. Nech na mne padne TNTčko, to by nebolo dobré. Ja už ťa vidím. On si kúpil luk? Máš nekúpil luk, jasne si kúpil luk. Deathmatch, dobre, aby to poslal skúpil niečo. A má je vlastne sa čekápiť tu hore, dokým na ňu nepríde, lebo ja za tebou dole nejdem. Vidíš, že budem takto stavať furt hore.
Koľko má? 4,5 srdiečka, že by som ho šiel pušnúť? Že by? Ja som strelal zapomnel lukom. No tak to nie je moc dobré. Padni. Má zase 4 srdiečka. Ani to neskúšaj po mne strieľať s tým lukom. Vyzerá sa stavia, OK, takže... Padni. OK. Strašne to neviem, ako bola, ako seka, mám pocit. Oh no, prosím, stavaj. Dobre, Ono to seka, preto sa ničí celý server, aha. To vlastne najdlhší fight Deathwatch, ktorý som kedy hral. Nakoniec som vyhral ten týpek, čo mi je mega ľúto, lebo tak dlho som to proste hral. Kokos, no tak toto. Keby sa mi stalo. Hlívnem toho ďalšiu hru, to už sa mi nechce normálne. Mi je tak toho ľúto, keď som to už skoro vyhral, ale... Vadí, že som nevyhrali žiadnu hru a to bolo mega tesné. Mne by sa to strašne sekalo preto, lebo keby sa neničí ten svet, tak by som to možno aj vyhral, sa mi to nesekalo by sa to. Ale on to možno na schvál tak spravili, aby sa to sekalo, ale ak sa vám to video páčilo, tak nezabudnite like, odber a my sa vidíme u ďalšieho videa, zatiaľ čaute.